Takže, dobrý deň, vítam vás u Let's Playa na hru Minecraft. Takže, na začiatku videa vám chcem upozorniť, že predávam Minecraft. Pre českých fanúšikov je to za 100 až 200 korún českých a pre našich slovenských je to 4 € až 8 €. Takže popisy nájdete potom pod videom, ale než sa tam teraz pôjdete pozerať, tak zatiaľ môžeme dokončiť, takže potrebujeme si postaviť zatiaľ nejaký menší dom, takže musíme si ísť nájsť nejaké drevo. Drevo tu nikde nie je, jak vidím, žiadny strom, nič. A tam je nejaký strom, tam je druhý, takže ideme tam a niečo tam je zastavené, alebo sa mi to len zdá, a nezdalo sa mi to. Takže prv si musíme ísť naťažiť, nažijeme sa, aby sme mohli behať. A ja to na chvíľku stopnem, lebo potrebujem ísť na vec. Že som späť, takže môžeme začať ťažiť to drevo. Naťažíme si pár dreva. A urobíme si sekeru, aby sme nemuseli ťažiť hodinu. Či si vyťažíme jedno. Takže ide to o kúsok rýchlejšie. Dreva potrebujeme na postavenie prvého domčeku. Tak. Škoda, že na single player nedali, že sa môže, že keď podkácame tú poslednú kocku, že... Takže... Mali by sme teraz potrebujeme teraz veľa dreva na dom. Dúfam, že budete dať lajky, komentáre a dúfam, že sa vám to bude páčiť a čakáme aj na druhých odberateľov. Takže niektoré videá budeme hrať aj na serveri, ale to je zatiaľ také prvé z Minecraftu, takže... Taký jeden stack, takže dokým to naťažím, tak ja to zatiaľ stopnem, takže uvidíme sa, takže zatiaľ čas. Takže som tu späť, tak môžeme začať zase, takže drevo si premeníme na wooden planks a postavíme si taký menší domček, aby sme mohli prežiť. Ten domček bude väčší, len zatiaľ taký. Takýto stačí.
Vyjde nám to. Posledné drevo. Takže ten domček sa dokončí na budúce, takže ja zatiaľ idem a chcem vám na konci videa ešte pripomenúť, že predávam Minecraft pre českých fanúšikov za 100 až 200 a pre slovenských fanúšikov za 4 € až 8 €. Takže ďakujem a zdar!